pri tréningu zažijú tanečníci veľké prekvapenie. Prišla kontrola. Prídu ich podporiť kamaráti. Táto sú moje kamarátky, jedna dokonca skúšala. Čo tu robí? Ešte prišla som pozrieť Vildu. Rodinní príslušníci. Prvýkrát v živote vidím svoju sestru tancovať. Aj spoluhráči. Moja strana silnejšia je práva. Ty by si mohol robiť partnerku. Aby im dodali energiu. Tá vrátka som neskutočne hrdá. Je to žena do voza aj do koča. Do veľkého semifinále. Tak jasné, že by sme chceli na finále. Tak určite. Let's Dance v nedeľu o 20:30 na Markíze.